Ahojte ľudia, ahojte fanúšikovia. Robím krátučký vstup, krátučké videjko. Chcel by som vás pozvať, kto môžete, tak v nedeľu, to je ktorý dátum, nedeľa. Nedeľu, hovorím. Nedeľa. No. V nedeľu. 12. júna kúsok od Turčianskych Teplíc v malej obci Čremošné v reštaurácii Kráľovský dvor bude stretnutie občianske zhromaždenie ľudí, ktorí sú nespokojní so situáciou, ktorá tu dneska je. Bude tam dosť veľké zhromaždenie ľudí, sa plánuje. Bude tam aj Martin Bavulár, budú tam aj ľudia z tohto zo Španielska, tam budú tá Simona, tá pani Simona, čo som s ňou vtedy robil, neviem, či si niektorí pamätáte to video, ten vstup. Aj z toho rádia Slobodný vysielač a mnoho ďalších zaujímavých hostí tam má byť. Čremošné reštaurácia Kráľovský dvor v nedeľu 12. júna, tuším to začína o 10. hodine ráno. Keď môžete ľudia, príďte a ja tam budem takisto, ja sa tam chystám. A bude to proste stretnutie občanov, hej, kde sa ľudia budú môcť porozprávať, vyjadriť svoju nespokojnosť za aktuálnou situáciou, ktorá tu na Slovensku panuje. A ste tam všetci vítaní. Bude tam množstvo ľudí, práve sa tam chystá veľká komunita. Takže určite to môže byť zaujímavé. Takže ešte 12. júna o 10. hodine reštaurácia Kráľovský dvor, čiže možné kúsok od Turčianskych Teplíc. Ste tam všetci vítaní ľudia. A ja tam budem, ja tam dojdem tiež nejako okolo 10. hodiny. Áno, uvidím, ako tam pôjde spoj. Tu nás má tých, takže určite sa tam možno s niektorými z vás, pokiaľ máte čas, tak prídite a stretneme sa, vidíme sa 12. júna v Čremošnom. Pa, pa.